Zdraví vás videonakup.sk. Dnes si predstavíme filtračnú konvicu Brita Elemaris Cool Mystic Violet. Pozrieme sa, čo obsahuje balenie. Balenie obsahuje filtračnú konvicu, jednu Brita Maxtra patrónu a návod na použitie. Po otvorení kanvice sa vo vnútri nachádza druhá Brita Maxtra patróna. V cene teda máte dve Brita Maxtra patróny. Kanvicu pripravíme na použitie. Brita Maxtra patrónu rozbalíte. Pred použitím ju položíte do studenej vody a zatrasiete s ňou. Je to kvôli tomu, aby sa uvoľnili prípadné uhoľné sadze. Potom, ako patrónu vložíte do vody a vyberiete ju môžete osadiť do filtračnej kanvice. Konvicu zatvoríte. Konvica je pripravená na použitie. Táto konvica má aj elektronické počítadlo životnosti filtra Maxtra. To znamená, že po skončení jeho životnosti počítadlo ukáže 0% a je potrebné filter vymeniť. Princíp fungovania filtračnej konvice je nasledovný. Cez tento otvor nalejete bežnú pitnú vodu. Tá sa zhromažďuje v tejto nádobke. Prechádza cez Brita Maxtra filter. Filtrovaná voda sa ukladá v spodnej nádobke, z ktorej ju môžete naliať do pohára alebo misky podľa vašej potreby. Ďakujeme za vašu pozornosť, tešíme sa na váš nákup www.videonakup.sk.